Čau, ja som Marty a dneska ťa vítam u ďalšieho videa. Dneska si povieme, ako mať menší ping, takže môžeme ísť rovno na to. Ľudia, prvý problém, ktorý to môže robiť, sú replaye. Keď máte zapnuté replaye, no tak si ich vypnite. A teraz vám poviem krátky tutoriál, ako si to vypnúť. Ľudia, pôjdete do nastaveniach, pôjdete do tejto položky a pôjdete na replays a si všetko vypnete. To znamená, že vypnete si nahrávanie a teraz si môžete užívať menší ping. Druhý problém, ktorý to môže robiť, je, že nemáte pripojené LANko. To znamená, že máte proste menší signál, to znamená, že sa vám o dosť horší hra a hlavne delay. Čo je akože dosť dôležitý vo hre, hlavne pri prevzatí steny. A teraz si povieme, ako tento problém vyriešiť. Tento problém sa dá ľahko vyriešiť, že si kúpite takúto vec. Ľudia, minimálne to stojí 10 až 20 eur, takže sa nemáte čo bať. Ľudia, a keď vám to príde, no tak si to nastavíte a pripojíte k svojej konzoli alebo svojmu počítaču a môžete si užívať malý ping a hlavne delay. Ľudia, tretím problémom môže byť spôsobené vtedy, keď máte ďaleko Wi-Fi od seba, čo akože vám odporúčam dosť si tie antenky namieriť tam, kde je vaša izba alebo váš počítač a potom sa vám akože o dosť zlepší ping. Ja vám hlavne odporúčam si pripojiť LAN kabel do počítača alebo do svojej vlastnej konzoly, lebo vám to o dosť zmenší ping a hlavne delay. A potom nemusíte riešiť Wi-Fi ani nič iné než hru. Takže dúfam, že sa toto video páčilo. Dúfam, že to podporíš lajkom, odber s horčekom, bo viacej ako 90% ľudí, ktoré pozerá na toto video, nemá odber, takže by som bol rád, keby si ho tam dal. A možno sa uvidíme u ďalších tutoriálov, takže čau.